Príjemný dobrý deň, večer, ráno, sobota, štvrtok, streda, čokoľvek a kedykoľvek nás pozeráte, dokonca aj kdekoľvek. Vítam vás pri prvej relácii Iná liga štúdio a toto sú moji dnešní hostia. Vítam vás a aj vás predstavím postupne, takže čaute. Čau. Ahoj. Ahoj. Malo by sa tak, že po pravici, ale dnes je tu výnimočná situácia, pretože tu máme krásku, ktorá obmýva titulky bulváru. Kristinka, Kristinka Kršačok-Kucianová. Už sa niekto aj zakoktal pri tvojom mene? Párkrát, hej. No tak aj ty si sa už. Ale teraz nie. Teraz nie, teraz si to dal na prvú. Dobre, takže vítam ťa. Díky. Samozrejme, Vlado Moravčík, Thai boxer, milión titulov. Vítaj. Ďakujem pekne, ahoj. Láci Anďal, dobre som to povedal? Áno, správne. Láci, vítaj. Bývalá hviezda, superstar, alebo ešte súčasná. Nechcem použiť, že bývalá. Ešte z toho fičíš, že ešte ti z toho niečo chodí. Jasné, ide to ešte stále. Ale dnes rozhodca futbalový presne v tých najlepších súťažiach na svete, čiže inoligových, tak? Dá sa to aj tak povedať. No a na kraj si sadol, ale vôbec nebude okrajový hráč dnes. Bývalý hokejista, hráč NHL, KHL, repre, dokonca kapitán na olympiáde Tomáš Surový. Čau. Čaute, ďakujem za pozvanie. Tomáško sa nám obliekol pred chvíľou, lebo vraj mu je trošku zima. Tak slúbol asi vykurovanú miestnosť, takže neviem. Dobre, ale však som ti dal vykurovanú miestnosť. Aha, pozri, sedíš vedľa Kiki. Ona je v novinách, teraz sa nevieš. Toto ideme celú hodinu, hej? Toto ideme celú hodinu a ja tým dnešnú reláciu samozrejme aj otvorím. Dnes bulvár, titulok, plus jeden deň, Kristinka. Čo na to hovoríš? Takže neviem, a čo mám na to povedať. Nejako, že úprimne, keď som to zbadala, tak mi tak na pár sekúnd zastalo srdce, pretože tá dôveryhodnosť toho plátku nie je úplne najvyššia. Jakže nie. Ale keď som si prečítala ten článok, tak koniec koncov to bolo celkom znesiteľné. No tak počkať. Koľko trvalo, odkedy si sa to dozvedela, kým si to išla kúpiť? Ja som si to nekúpila. Ale nie, bola ešte som raz? Si to, bola som si to kúpiť, ja neviem, asi pol hodinu. Pol hodinu to trvalo, hej no. Ale zase, povedzme si otvorene, tie reakcie, čo mi na to chodili, som sa tiež dosť pobavila. A najkrajšie bolo, že najdôležitejšie je, ale že Petr Žlen zdražil, hej. Nejde o to, že ty si na titulke, ale Petr Žlen je o 50% drahší, takže to je plusa. Chlapci, ja len pre kontext, Kika, taká fotka v rohu, že Petr Žlen zdražil o 50%. No počkaj, inak ja ťa opravím, lebo Ďurianova mala takú fotku, ja som mala takú fotku a Petr Žlen mal takú, hej. Dobre, len Marianu tam dali s fotkou takou videovou a teba s takou instagramovou, takže hey, no. Myslím, že aj tá malá fotka bola viac ako tá veľká. Dobre, prečo som vás dnes sem pozval, je úplne jasné. Ideme kecať o inej lige, však samozrejme všetci futbalisti tu. Čiže presne tak toto chceme mať. Každý týždeň, vždy v piatok večer to budeme dávať v premiére na našom YouTube, na našom YouTube kanáli. Veľmi pekne vám ďakujem a pozval som vás sem preto, lebo vždy budeme to tak akože mixovať, pretože iná liga nie je len o futbale, ale aj o zábave. A Vlado Moravčík je zabávač úplne, že par excellence, ja ho poznám už od hádam mojich 18 rokov, možno aj menej, keď sme spolu, Vlado, ale futbal hrávali proti sebe. Si to pamätáš? Že si futbal hrával, si pamätáš, ale že proti mne nie. Tak, presne. No dobre, ale povedz niečo o futbale a tvojich skúsenostiach s ním. Tak ja som začínal v podstate čo, za mladí, by som povedal, ešte na základnej škole. Ešte keď sa robili také prípravky, v podstate vyhnali nás ako deti z prvého stupňa vonka na školský dvor. A tam, vieš, ako čo, loptu si položil na tie drny, vieš, to na teraz... Na čo? Čo sú drny? Drny, no to máš tie také kuchvalce, alebo také proste nerovný terén. To niečo ako v Sásovej na ihrisku, hej, keď je lopta a naskakuje, tak to sú tie drny. To sú drny. Dobre, zase som a na to si položil loptu, hej, kopol si na bránu a už povedali, jasne, s teba bude futbalista, teba bereme. No počkaj, ale dobrý si bol. No, tak ako... Dobrý si bol. Hej, ako nebol to zase také špatné, si myslím. Zimnú ligu No tak to ešte malý fotbal, myslíš? Áno. No, ale ja som hrával aj veľký, ešte tu za Kremničku vlastne. A vydržal som pri tom, koľko? No vyše 10 rokov som hrával, takže dostal som sa tiež na kapitána ako Suro. V repre som zíte nebol, ale možno, že tiež som nemal ďaleko. A v podstate ja som potom skončil kvôli, ešte som stihol teda vojenskú službu základnú. A tým, ako som už odišiel na vojnu, tak potom som už vlastne s tým fotbalom skončil. No ja si pamätám, že ti to celkom išlo naozaj v tej hale, vedel si zakvačiť nejaký gólik, takže futbal si teda seko, lebo vyššie ako do inej ligy by asi to nebolo, či? Tak ono hlavne to bolo tým, že ja som odišiel potom na tú vojnu a už keď som sa vrátil vlastne naspäť ako do Bystrice,
Na vojne som bol v Žiline, tak vieš, tam už boli predsa, už boli muži a už v podstate som nemal ten drive a už som ani tak nejako necítil, že by som ešte mohol tým niečo dosiahnuť tým fotbalom. Lebo ja už keď som niečo robil, tak už som naozaj potom chcel mať tie najvyššie mety, teda naozaj ísť do repre a z tej kremičky som sa chcel dajme domu dostať na Duklu a naozaj putovať čo najvyššie v tom športe. Takže tam tie ambície potom aj skončili. Kto to ale dotiahol poriadne ďaleko v Superstar, je tuto Laci po tvojej pravici. Lacko, ty si bol pred 4 rokmi v Superstar a hotový uragán. Ty si bol tiež na titulke nejakého bulváru ako Kika? Áno, bolo to tak. Bol som aj ja zrovna v tej istej redakcii to bolo. Kľudne menuj, akože tu sa nehráme na... Super, veľmi dobre. Bola to pluska. Už som myslel, že to nepovedal. Super plus. A to bol taký tiež taký zaujímavý článok, pretože mne tam hrozili vtedy pokutou. Aha. Lebo to sa bola stala taká ošemetná záležitosť, totiž keď je niekto v Superstar, tak nesmie dopredu prezrazať, čo sa stane, nakoľko sa to natáčalo. A ty si povedal všetko, aj? Všetky. No ja som, a ja som na Instagramovom livestreame povedal v sobotu večer, že tak fanúšikovia, no práve v tejto chvíli končím a už ma ďalej na obrazovkách v relácii Superstar neuvidíte. No, ale to som nevedel, že vlastne v sobotu to odvysielam len v Čechách, takže v nedeľu to majú Slováci. No a potom už prišiel problém s tým, že no tak tam hrozí 35 000 eurová pokuta. To bol taký Tak, ja som tam mal tiež nejakú takúto fotku, ale bol som tak dole, nebol som úplne na titulke ako... A bol si oblečený, či si mal holé nohy ako ja? No, mal po dlhu vás tú fotku, tak bez. Ale ty to nesťahuj zase na seba, prosím ťa. Lacio, dobre, som sa pýtal, hej? Pozri, ako ja som mal veľké brúško už aj vtedy a chvala Bohu ma len takto vystrihli iba potade to, takže to brúško nebolo vidieť. Čo, takže... Prečo ma spomína ma, vieš? No, hovor. Takže ja som bol spokojný aj s tou fotkou, len škoda, že tam proste bolo to, že no tak pokuta nejaká, celý som bol taký vytoto vystrašený z toho, ale nevadí, ako aj takéto veci sa zažívame. Aj si udostal tú pokutu? Nie, nedostal. No preto robí futbalového rozhodcu, spláca to už 4 roky. No dobre, tak sa prosím ťa napí a pustíme si tuto na našej krásnej televízore, ešte raz, na našom krásnom televízore veľkom, ktorý je za mnou a pozrite si, a Kika natočila rozhovor tuto s Lacím a samozrejme sme si strihli aj jeho minulosť pred 4 rokov. Vyzeral si tam úžasne, Laci. Poďme do toho. Hviezdami, nielen tými futbalovými, ale aj zo Superstar tu máme hviezdu. Ahoj. Ahoj, ahoj. A čo hovoríš na dnešný zápas? Tak dnešný zápas tak bol bojovný, obe družstva chceli vyhrať, nakoniec sa podarilo iba jednému. Výborne, my sme veľmi radi, že sme ťa ináč takto naživo stretli, lebo ja si tú pesničku nepamätám úplne. A nechceš nám ju tak akože aspoň zahmkať? Pošta, pošta, zlopé auto. No, tak čo? Tak bol to super zápas, určite. Určite sa ťa pýtal na zápas. To hral tedy akože proti sebe? To hral. To je Slovan Nitra, Chrenová, FK Veľký Cetín. A vyhral? Čeče. Chrenová vyhrala. Je, jasné. Ale ťa preskúšal. No, zrožka, vieš, treba ho. A čo, pamätáte si Lacio zo Superstar, či nič vám to nevyklad? Súro si určite pamätá. Ja iba teba znovu dnes. No tak Laci sa prosím pekne z tohto bezničko dostal až do 40. Ale to je jeho vlastná tvorba, pozor. No dobre. A som vlastne jediný účastník Superstar, ktorý sa prebojoval do takýchto záverečných fází iba s detskou tvorbou. Nie, fakt, začalo to poštou, potom zase Mikuláš, potom mi tam niečo dali už normálne, čo mám moc spievať a proste nejako tak. Ale a som... potom si vypadol. A potom si vypadol, potom normálnej. Nie, ešte tam som potom prešiel, tam som prekvapil všetkých, že viem aj normálne veci spievať. Potom mi dali dosť ťažkú pesničku, tam som vedel, že už končím, už som si kupoval lístok na vlak cestou, keď už som išiel spievať, takže už som mal istotu, že sa domov dostanem, takže pohoda. Dobre môj, takže odvtedy už nespievaš, hej? Chodím na akcie, chodím na rôzne dedinské slávnosti, čiže keď tak môžeme zmeniť inú ligu na iná dedina. A myslím si, že to ide úplne v pohode. Teraz už je to trošku pomenej a ja mám trošku viac povinností, čo sa týka vysokej školy a tak. Dobre, išlo to trošku stranou. No dobre. A samozrejme, futbal, iná liga, to všetko proste musí pičať. Čiže si náš veľký fanúšik už dávno, hej? Tak áno, sledujem vás už dosť dlho, sledujem vás na Instagrame, sledujem vás aj na YouTube. Vždy som sa tešil po víkende, keď vyšli nejaké zápasy, pretože mi to vyskočilo aj v trendoch niekedy, proste v tých mojich, čo som ja sledoval, čo mám tie odsledované, odoberané veci, tak mi tam skočili tie zápasy. A zrovna ten svoj zápas, ja som si už hovoril veľmi dlho, že
do čerta, kedy príde tá iná liga, konečne na môj zápas, kedy to proste príde. A zaujímavosťou je, že pôvodne som aj nemal nomináciu na ten zápas. Ja som iba vtedy zavolal predsedovi komisie rozhodcov, ktorý nevedel, že príde iná liga do nášho okresu. A vtedy, lebo už ste v našom okrese zo párkrát boli, ale väčšinou tam boli buď z kraja rozhodcovia, že kvôli televízii, aby to nejako vyzeralo, aby sme tam nerozoberali verdikty rozhodcov, ako sa stalo v tomto zápase napríklad. Ale zatelefonoval som, povedal som, že či takáto možnosť nie, a dostal som tú možnosť. Takže som veľmi rád, že som vás tam aj mohol stretnúť a spoznať, samozrejme. Tak teraz si nám povedal také akože behind the scenes, a to hovorí, že my jasne nevieme, že kvôli nám nominujú, že ty môžeš, ty nemôžeš, ne? Tak ako som prekvapil. A to píska sám takúto ligu? Či máš aj čiarových? On bol na čiarových. Ako kedy? Ja som bol asistent vtedy, ale samozrejme rozhodujeme aj takéto dedinské derby aj z pozície hlavného rozhodcu, takže dúfam, že raz niekedy zavítať, aj keď budem hlavný rozhodca. Super bolo, že vlastne ja som s tebou robila rozhovor, že úplne na konci, že to bol asi posledný rozhovor, a to som teda vravela Češovi, ktorý so mnou chodí, že choď mi ho vytiahnuť z... Ty chodíš s Češom? Na zápasy. Myslíš Čecha? A myslíš len zápasy? Áno, dobre, už sme späť v téme, že vlastne nebyť jeho, tak ja by som tam nevpalila, hej, do tej rozhodcovskej šatne, čiže... Češo je veľká posila. Obrovská. Ale ja to doplním, Vládko, na tých najnižších súťažiach píska niekedy iba hlavný. Veď ja si tak pamätám, lebo ja som ešte pozor, ešte som kopol do lopty aj teda už tej teda kariére, keď už som robil ten dajský box. A to som ešte, prosím, pekne hrával za Malachov. A to je... Malachov. A to sa... To existuje na GPS-ke. Takto, prosím, pekne. Ten ihrisko je do kopca. A tam som zažil vždy len jedného rozhodcu. A ešte aj Krupu, nie? No jasné. To bolo tak, že... A to inak aj legenda inej ligy. No tak to je. To je prvý rozhodca, ktorému... Prvý GoPro. Ja si to pamätám tú časť. Ale normálne sa sám prihlásil o slovo, lebo som ti už išla povedať, že daj mu už dačo povedať, lebo chudák na tú trasie. Ale ja aj práve, že chcem, len Laci sa tu vykecala, vieš, do toho. Ale veď ja ti chcem pomôcť. Ale ja tak rozmýšľam o zvolenie, aj tak už. Ja už mám aj mostík na Súra, takže to je úplne v pohode. Malachov je legendárne ihrisko a tam mal Krupa, sme mu dali prvýkrát normálne GoPro kameru a snímal celý zápas GoPročky. To neviem, či som vedia nehral. On bol ešte na záchode s tou GoPročkou. Počúva, vieš, ako nás vyrobil? Ne? Na záchod išiel a my už keď sme pozerali, že ty kokos, ten sa ešte aj vyčúra s tou GoPročkou, tak normálne prišiel, zdvihol si dosku a... Frajer. Normálne to dal úplne elegantne. Iron Man. A teraz ideme k tuto, k Burlivákovi. Ja si ťa zo šatne pamätám, kamaráde. Ty, keď si končil kariéru v Banskej Bystrici, no, však tú NHL-ku, KHL-ku vypúsme, však to vyhodili, nepodstatné. Počkaj, zo Švédska ťa vyhodili, nie? Áno, všade, ale. Dobre, tak poďme do Bystrice. Tak ty si zase v tej šatni si vedel urobiť poriadok, nie? Tak bolo, treba niekedy, tak vieš, ako tam. Musíš. Ale čo si, akože tam ich pozbudzoval, či si ich tam dojebal? Tak že si akože vyhecoval, po umetovaní hrajeme, alebo si im naložil, keď si kapitán, a ja som to učil Ivana Ďatelinku, ktorý je teraz kapitán, hovorím, Ďateľ, pozri sa, 2-3 týždne tu pohoda, no nič, vyvoláme dneska umelý konflikt, ja som to tak volal. Tak bolo to, myslím, že to bolo účinné, a tie tri tituly hovoria všetko, hovoria za seba, že to bolo účinné. No tak však Čechov by to vedel rozprávať, váš kolega. No, čak, ten sa hrdí, že máš 6 titulov. Prečo volám Čechov, lebo boli sme v obchodnom centre tu a išiel môj otec. A debničky ukra... Nie. A on ho nazval Čecho, tak o to mu to prišlo, že Čecho, tak o to je volám ja Čecho. Ale len ty ho voláš Čecho. Áno, schytilo sa to aj šatní Čecho. Keď sme boli milé na káve, tak ja som myslel, že to je len preklep, vieš? Nie, tomu otec znal vlastne tú prezývku takú. No ale čo som vlastne chcela, prečo ťa premosťujem sem, je, že máme jedného burliváka trénera. Ja to pustím za chvíľu, ale skús predviesť, ako si naziapal na svojich. Ale ja počkaj, ja som teraz tréner, teraz som už seriózny, to je rozdiel. Ale predtým mňa tu už teraz tvoja serióznosť nezaujíma, vieš. To sa nedá, no to musí proste pri situácii, že vyvoláš umelý konflikt, napríklad nie sú Fika, flaše. Fika, vyvolaj umelý konflikt. No, mám dobrú príhodu s masermi, tam bolo tam aj zakomponovaný Ďuro Stopka, ktorý bol teraz bronzový na olympiáde za repre. Trikrát som im cez deň povedal, chlapci, uložte si prosím vás pekne tie hokejky k stene, ako aby to bolo vyzerala tá šatňa, no, tak potom, čo sa zmestilo pod pazuchu, tak pristalo masérni. Tak to by to teraz vykriknul, že som ich takto týral, no. No dobre, ale ty si aj húkal po nich, nie? Nehúkal, to niekedy sa musíš pozrieť iba, stačí. Kika, vyhecuj ho. Aj nehúkal, no, čo si. Povedz, že to nápoj. Nezvyšuj na mňa hlas, no do mňa nemusíš. No dobre, tak my si teraz pustíme ďalšie videjko z inej ligy, pretože takíto tréneri špičkoví trénujú naše špičkové inoligové mužstva. Poďme na to. A takto, jak vyhráme, tak sa fotbal nedá. Tento gol, čo bol čul, to bol vrchol. Jako Mišo Župa, kde ste cúvali? Čo ste cúvali, kde?
Však Anelka nemohol utekať a nie vy ho neháte jeho, čo vie kopnúť do lopty na 16 dole. Ho neháte. Čo vie kopnúť do lopty. A to si uvedomujete, čo ste porobili, koľko rohov zbytečných a koľko, hej, však aj ten prvý gol, čo bol. Viete, čo som vám povedal pred zápasom? Paolo, pozerajte sa sem. Nie, aby keď mu dochádzalo, aby sme boli hráčovi, my všade sme dobíjali 10 metrov, čo oni takto zastavili. Ale ja mám byť na rohu, mám byť na 11, ja z vás sa vám presunul 10 metrov pred 16, už ani dve sú ***y, čo majú byť na obraze. Ja ešte z 5 som vybíjal na 16, odčúvaj, proti hráčovi. Však to som teba som videl, že sa presúvaš daleko, potom sa presúval ďalší daleko, však rozumíš tomu? Fúha, tak ten si ide. Normálne otváram popcorn. Veď ho nechaj dorozprávať. To nie je všetko. OK, už som ticho, pusti ho. S Božou pomocou som s teba, aby sme sa dožili polčasu 1-0. Oni nám dajú, hej, oni nám dali vyžaké gole. Však aj ten, čo bol henten, však tá lopta tam prepadáva pri tom rohu. My sme jak drevení. Ale ne p***uj toto. Ty sa hral takú p***u, jak všetci ostatní. No čo, Súro, taký no ty? Napadlo, toto je Súro, čistý Súro. Ja som tréner, seriózny, ti vravím. Som sa zmenil. Ale počúvaj, teraz som videl vašu časť, neviem, ktorý zápas to bol, neviem, čo je presne tento. Tam bol, si ho nazval tréner motivátor. A však to je on? Nie, to bol iný, to bol iný. Vieš, koľko takýchto trénerov máme? To bol taký žlté dresy, mali tí chlapci a že nemôžete hrať, nemáte na to, nehrajme to. Ježiš, ten bol výborný. To si neviem, nerobil. To ja som bola, ja som mala iného, ja som mala podľa mňa... Tak ja som sa na to zasmial, prepáč. Počúvaj, sú väčšinou sú takýto, že húkajú trepu a potom až toho jedného, ktorý bol totálne kľudný. A aké slovo to použil? Ja, tu môžeme, ty iba mi našepkaj. Tak si... akože to bolo, že čo ste sa posrali, posratí ste? Počúvaj ma, 20 krát za 15 minút, totálne kľudným hlasom. Vy ste sa posrali. Chlapci, vy ste posratí. Čo hráte, jak dosratí? Posratí ste. Normálne, toto išiel 15 minút. Takže motivátor, hej? Podľa mňa to pomôže, nie, tým chlapcom? Určite, na budúci zápas prídu tiež namotivovaní. No dobre, ale ty si si sem niečo doniesol a my tu samozrejme reklamu púšťame Mirnix Dirnix. Tak to tak sa spojí s tvojou. Poď nás motivovať, poď. No aj moju môžeš spomenúť, samozrejme. Tak dal som sa na výrobu tohto. Tohto čoho, tohto? Tohto oleja. Ty si to skúšala. Áno, iné, že to je výborné. Tohto ginu s mangom. A ty musíš povedať, aké to malo účinky. Veľmi príjemné. Naozaj výborné. Blahodárne. Nie, akože je to fajné, Súro. Musím ti povedať, že možno, že aj dobrou cestou si sa vybral. No, tak tá trénerská stolička je taká, vieš, stabilná, takže musíme sa pozerať po inom jobe. Ale ty si mi to akože odprezentoval, že to je gin s mangom, len si mi zabudol povedať, že je v tom aj víno. A že vlastne to trošku viac píše, ako keď si dáš čistý džin. No tak ty vrav pocity a predávaj výborné, to. Nie, výborné. Tak ja to tu teraz idem predávať. Nie, je to výborné, len si musíte dať do toho ľad. To, akože... A ty si si dala? Tu v tejto miestnosti určite nie, tu je zima. Ja som si dala. Sem to treba prispiť. Ak to chcete bez ľadu, tak do inej ligy. A cez noc to tu treba nechať a ráno prísť tak a piť. Čiže ty si si ten ľad tam dala, či nedala? Jasne, že dala. Takže to bolo vynikajúce. Bez ľadu je to sladké. A vynikajúce. A pri akej príležitosti si to dala? Pri telke. Sama? Nie. Opíš nám to normálne. Chceme byť v deji, tak akože chceme vedieť, kde Bill zaučinkuje. Tak ja neviem, čo je zaujímavé na príbehu. Súro to chce predávať. Neviem, čo je zaujímavé na príbehu, že som si uložila dieťa po celom dni a večer som si zaujímala telku. Nie, že mi to zakážu predávať. A som si to zatiaľ dala. Zatiaľ to nie je zaujímavé, poď. No, ani to nebude zaujímavé, som si to normálne pri telke akože dala a je to vynikajúce. Neviem viac rozvinúť tento príbeh, to nie je ničím zaujímavý, vieš. Súro, stačilo ti to takto? Úplne, uvidíme na obrate. No, ja ti to nemám ako sprezentovať, keďže všetci máte len ja nie, hej? Ja, ty nepíš, si vravel. No, to je pravda, ale... A to si vravel aj ty? A tak, klama sa musí. Ono ten príbeh naberá na obrátky, keď ty vypiješ tých flaštičiek viac. Ty keď vypiješ jednu, tak to je tak, že sadneš si k telke. Vypiješ dve. Už ideš od telky do inej miestnosti, tri, postupuješ z obývačky do kuchyne. Postupuješ? A potom ideš zrazu 4, 5 a potom sa dejú veci, kamarát. Potom už nepostupuješ. Tak. Potom zaspíš. Dobre, ale keď sme sa takto rozvláčnili, tebe sme urobili reklamu, tak samozrejme potrebujeme ísť aj ďalej. A túto borec 40-tník s krížami vyvalenými. Sledujem ťa. Tu som si skoro vyvalil. I našem príchod do štúdia nemáme natočený náhodou? Nie, tu poďme ďalej. To nikto nepokopie, ja to nechcem ani... Skoro som zrušil gala večer. Alebo tak akože pre divákov, tak Vládko nám trošku sa potkol. Nie, nepotkol, on vstúpil do prázdna. Opadol 2 metre. On vstúpil do prázdna. Ja som myslel, že máme po relácii. Čekaj, ale ty si povedal, vypiť
zapnutie svetla, on to uvidí, no a nevidel to. Ale vy si predstavíte pocit, že zrazu čakáš, že príde a ty sa otočíš a drb. Proste on drbne proste totálne. Ty si zanadávala, ty prvýkrát ťa vidí, prvýkrát. Ja, ty to neprenajekala. Dajte mu, to, dajte mu toho byla. On pôjde. No tak Vládko, čo? Ideš boxovať koľko? 3 mesiace idem, ešte? Idem znova, no. Znova, v podstate po roku som znova sa rozhodol, že idem ešte do toho. Aj keď už teda vidím to tak ako na posledný zápas, teda rozlúčkový. A to už máme keď... 10 zápasov, Vlado. Vlado, ako veľa. To len tak dusu si hovorím ja. Vieš, ty si to hovoril aj na kameru, pozor. Vieš, a on potrebuje mať titulky športové. Vieš stále, že 10-krát končí s kariérou, končí s kariérou. Ja tu mám 4 moderátorov dneska. Nechajte ho. Tak, tak, tak. Ja nič nehovorím. Teraz je chvíľu je seriózny a normálne ti skáču do toho. Tak. Poď. Nie, nikdy som nevravil, že končím. Akože to, že som hovoril, tomu som len ja mal v hlave, že chcem skončiť. Ale ešte som teda neskončil. No a po 10 rokoch teda idem mať zápas, chcel by som povedať, že akože doma v Banskej Bystrici, ale nebude to teda doma, ale bude to tu u našich susedoch. No a aký? Zvolenie. To je prúser. Končiť kariéru. To je prúser. Končiť kariéru vo Zvolení. No, tak práve preto ešte to nechcem tak definitívne uzavrieť, lebo jasne, že to budem chcieť ukončiť tu v Bystrici. No ale predávate to cez posledný zápas, tak pozor. Nie, predávame to ako nastal čas. Aha. A nastal, nevieme, či nakoniec, alebo na kopnutie kariéry. Napočujem elán, vieš, normálne mi to do hlavy takto. Dobre, prepáč, pokračuj. No tak po 10 rokoch idem mať znova zápas, teda na DFN, v podstate čo je organizácia, v ktorej som ako aj jeden zo spoluorganizátorov Dracula Fight Night. Bude to číslo 7. Bude to na zimnom štadióne vo Zvolene a teda robíme všetko preto, aby sme tam naplnili ten zimný štadión do maximálky, tak aby sme tam mali naozaj 7000 ľudí a aby to bolo mega, mega, mega úspešné a hlavne, aby sme si to teda užili s tými fanúšikmi, nakoľko 2 roky nič nebolo, nič sa nedialo a hlavne, aby to bolo aj veľkolepá show, budú tam svetlá z ministri, takže naozaj to chceme, aby to bolo také grandiózne. Budú to zápasy aj v MMA, bude to v klietke prvýkrát, lebo my sme väčšinou vždy robili zápasy v ringu, takže tentokrát to bude v klietke a myslím si, že všetci, kto si tam tú cestu spraví alebo nájde si čas, aby tam teda prišiel, tak nebude určite lutovať. A hlavne uvidia ma. Uvidia mňa ešte na staré kolena. Si ale bola ešte, ešte nejaké iné zaujímavé mená som si tam... Určite bude tam, Vlasto Čepo, čo je vlastne rodák zo Zvolena, Marek Mazuch tiež sa mi zdal z Hriňovej, alebo z toho okolia Zvolena. Takže tá fight card je vyskladaná naozaj super. Lístky už predávate? Lístky sa už predávajú na Ticketlife. Je tam v podstate, sú v predaji aj tribúna, bude sedenie aj na ploche, čo je ako VIP sedenie. Takže naozaj človek si tam vie prísť. Cenová relácia sa to tam hýbe, sa mi zdá, 15 eur je státie, cez 20 eur 25 a potom sa to už ide vyššie, čím si teda práve vyššie ku klietke. Práve hľadám tie na státie aspoň, ale... Súro nám donesol Bila, listky, či im si dal, lebo ja zatiaľ nevidím. Ty nemáš nič, ani drink, ani listky. Ja mám iná liga drink, veľmi chutný, však ste, nikto to ešte nepovedal. Ja už som ja košoval, výborný. Som dva vypil, takže fajn. Dobre, hlavne toho Bila nepíte zatiaľ, hej, po relácii. Takže takto, no. Takže takto, no. No a samozrejme, klub, hej, venujem sa stále tej mládeži, akože snažím sa ten naozaj šport dostať aj do širokej verejnosti. Takže venujem sa naozaj tomu od rána do večera. Čak máte Bystricu, Brezno? Bystrica, máte Brezno, v Nitre sme otvárali pobočku. Takže máme budujete teraz ponuky aj do iných miest, takže... Dobre, ja som sa ťa pýtal cez víkend, že či je to biznis, tak si horko no, zaplakal. No je to akože, počkaj, akože stále je to šport, hej, a je to ako trápenica. Vlado, ale Súro ti pomôže, ak by si chcel rozbehnúť nejakú kariéru v niečom inom, vieš? On s tým alkoholom mu to ide. No. Akože, tak poďme sa k Súrovi náspäť presunúť, dáme si taký ping-pong, ako teraz cez víkend, čo bol. Súrku, ale tebe to zatiaľ tento biznis tiež nejde, či? Ale pôjde. Ale ide, či nejde? Daj, normálne. Tak rozbehli sme to teraz, takže umyslili sme nejaké dosť, sme už do takých sietí a... Kika ti nespomohla? Veľmi. Tak ona vypila kartón na posledenie, potom zaspala. To nevravila síce, hej, ale... Ja ale nie tak. Nepočkaj, to je ten kartón, ktorý mi už mesiac sľubuje, že stále tak, ho tak nemám, hej. Ale nie tak teraz ako vážne, tak samozrejme rozbiehame to, treba sa dostať do povedomia a treba tomu spraviť marketing, tým sa rozbiehame a ako je to chutné, spätná väzba je taká, že to chutí, takže už len treba tomu spraviť promo, uniesiť to do sieti a tak ďalej, aby sa ten nápoj predával a dostal sa do povedomia aj ľudí, ktorí by sa kupovali viac a viac, nielen jedenkrát. Tak ak po relácii mi tú tvoju dáš, tak ja cez svoj účet Instagramový, kde mám 120 followerov,
Tiež ale ak budú piť kartón denne. Takže samozrejme, začiatky sú ťažké a ako v každom biznise alebo športe, takže bez tvrdej práce nie sú koláče. Takže... To bolo pekné. To bolo pekné. To bolo pekné. To bolo hlboké. Ty si surové drinky. Seriózne na túto reláciu. Na túto reláciu až príliš vážne hovoríte, keď idete do biznis. Do biznis otázok. Vládko, ty si ešte nepil surové drinky. Ešte nie, vidíš, že ja som predtým mal takú horkovú. Ani tu si nepil? Nič. A Vlado pije? Ja som ju tiež nepil, ale... A Vlado bola nealko. No, a zistili, že ľudia chcú chlastať. A ty si prestal. A ja som prestal. Tak lebo krčmi zavreli, chápeš, nikde sa nedalo chodiť, tak... Eš. A Súrov práve v tom čase predával nealko, vieš? Však nie každý tajný nikde, vieš, ako to je. Dobrý biznis plán. Je to tak. Laci, čo, bavíš sa? Je to dobré. Nie, je to dobré. Akože to povieš až po relácii, či je to dobré. Drinkčík ti chutí? Jasné, je to super, je to topka. Akože, poďme si tu porovnávať účty. Ja som teda piatý, určite. Vládko, ty si ako na tom s Instagramom? Vysoko. Čo, ja viem. Nevieš? Followery, nerieši. Tu medzi nami? Podľa mňa on asi najvyššie. Hej, koľko máš sledovateľov? Ja mám asi 23. Laci má 33. Ojoj. Ja mám 23, počkaj, ja mám 29,7. Tak 33 som kde prišiel. Som ti pridal 3. Po tejto relácii budeš mať, vieš? Nie, ty musíš teraz prezdieľať nás, iná liga, lebo máme len 3 necelé, vieš? Však jasné. Nemôžeš DFN-ku potom prezdieľať. Nejako sa dohodíme. Bila, to musíš, lebo to bez toto nepôjde. My ti dáme, ja ti dám svojho Bila a je to vybavené. Ty máš Kika ešte veľmi slabo, no? Na to, ja že som na to, že akože titulka tak veľmi slabé. No? Ale to príde, to vždy až tak daj týždeň tomu. Hej, tak toto je? No, jasné. Toto sú také vlny. A Súrov... Ja už dávam tomu 3 roky a nič. A my sme Instagramovo... Ale ako raví Kika, zlý timing, ja som to založil Instagram po kariére, takže asi tak. No a ja so svojimi followermi asi aj končím túto moderátorskú kariéru hneď pri prvej relácii štúdia, pretože my máme lepších. Ako som ja a tento pánko to moderuje, ktorý pustíme klip v tejto chvíli budúci týždeň za mňa. Poď. Vážení športoví priatelia, vítam vás na štadióne Jozefa Špaúra. Nastúpia proti sebe TE Baník Ružová, 11, Stanislav, kapitán mužstva, náhradníci. Hlavný rozhodca Stanislav Jačmeník. Praje vám príjemný športový zážitok. Dobre, že si odstrihol. No tak, no. Čo hovoríte? Mohol by to zobrať, nie? Namiesto mňa. No, tak... Mne sa ľúbil ten zvuk mikrofonu, tak keby tam muflóny zavíjali. No, ja som skoro prišla o uši. Tam podľa mňa bol mikrofon absolútne jedno. Ale ja mám na toto ináč hrozné šťastie, lebo už aj na tom prvom zápase, čo som vlastne bola v Chrenovej, tak tam bol taký podobný pán, len mu fúkal vietor, tak normálne ten papier akože lietal všade, si to tam skladal, kade ako vypadol mu mikrofón. Tento bol druhý, tak uvidíme, čo príde na budúce. Akože my máme šťastie presne na takýchto typkov. Toto je iná liga. To není o futbale, o športe, ale je to o zábave a o presne takýchto momentoch, ktoré prináša len sám život. Hej. Ale ja pozerám, že aj všade aké parádne štadióny, kamaráde. Šatne, vynovené. Zase to tie, keď sme my chodili hrávať ešte, keď my ste... No počkaj, ale Malachov je rovnaký, ako bol ten. No tak Malachov zase. Mne sa vždy páčilo aj tak najlepšie, keď sme odohrali ten zápas a potom v podstate tie rauty, keď boli, si vyfasoval párky, salámu, klobásu. No. To aj my fasujeme teraz. Vyfasovala si cez víkend? Mňa všade núkajú, ale ja neviem, ja som v takom adrenalíne, že mi nechutí tam. Ako... ako to je, prosím ťa, s rozhodcami? Oni tam máte akože aj nejaký akože honorár? To ma zaujímalo. Tu len biznis sa dneska riešil. Len no, tak biznis. Vieš, tiež rozmýšľam na zadné vrátka, tiež chcem mať prvým, tak že pískať. Ako, že ako splatí tých 35 litrov. Presne. Vieš, keď píska, tak zase 35 tiež není najmenej. No tak poď, odhal. Tak vieš, tak keď je to, keď sme už v tej biznisovej téme, tak asi tiež sa to nedá robiť nejako, že zadarmo. Akože, dobre, jedna vec je šport, no, že to poď, robíš. Veči, poď. Čísla. Vláda sa zvýtala na čísla. To nám jasne, že ty stojíš v strede a iba ani sa nepovieš. Fau. Pozri, ja robím viac športov naraz, áno. Takže ako... Jak naraz? Píska, že je OK, futbal v tom istom čase? Je tam futbal, je tam malý futbal, je tam futsal. Akože tých športov je viac, dokonca aj za viaceré krajiny rozhodujem zápasy. Áno, čiže to nie je len tak, ja si cestujem fakt, že Slovensko, Česko, Maďarsko. A stále čakám na tú sumu. Nepovie ti to, do politiky. Ale čo akože pískaš, aj vyššie ligy? Áno, áno, pískam aj vyššie súťaže, ale ako na túto inú ligu, akože na tieto dedinské, áno. Keď to takto zoberiem, a poparujem si všetky zápasy za víkendy, cez žiakov až po mužov,
Tých 400-450 eur v čistom vie mať každý mesiac. Á, Vlado. Počkaj, ja že každý víkend. Ja že párko, ideš povedať. Počkaj, nie každý víkend. Za čo víta? Za mesiac. Za mesiac, za mesiac. Zabídal na salámu. Pozri, sú aj také dediny, kde nedostaneš ani nič. No, iba bytku. Počkaj, ale peniaze nedostaneš. To ma tiež zaujíma. Vypasoval si im kedy? Vieš čo, bytku? Bytku som ešte neschytal, ale už som zažil zápas, kde, kde môjmu asistentovi, môjmu kolegovi už sklenenú fľašu rozbili na hlave. Oh. To je nepríjemné. Oh. Čiže to sú také, tiež také zaujímavé momenty. Ale zase vždy som sa na to pripravil, vždy som sa na to tešil, že kedy mi niekto dá po hube, že môže... Vieš, ale vždy som sa tešil na to, že kedy dostanem po hube, že môžem ísť skorej domov, proste... Tak príde domeci portu pískať. Plná výplata, proste asi môžem ísť krásne domov. Ale boli aj také ihriska, kde už bolo pripravené kukuričné pole, že z ihriska len tak si odbehneš a ideš niekde ďalej. Ale Vlado, toto by si ty teda mohol robiť ako zadné vrátka, ty by si sa nedal. Ale Vlado by nezbili. No veď to, že tom by sa nedal, vieš. Ale že Vlado to bude ťahať do 50-ky a potom už ani tam je tiež ale bekový limit. Ale veď má posledný limit, zápas. Tak máme aj rôznych veteránov rozhodcov, ktorí rozhodujú aj nad 70-kou. Fakt? Tak Vlado v pohode. Osobne poznám takých zo pár, ktorí fakt, že sú aj nad 70-kou a držia sa vo forme, odbehajú aj fyzicky niektorí. Že tak to nie je ako trénujú. Premier League, hej, že 45 je tam tuším strop. Tak v krajských súťažiach máš tiež limit, že proste do koľká tých môžeš. A Vlado chce aj tak iba toto pískať, nie? No pravda. Za párky. A počúvaj, prečo ste napríklad neboli nikdy v Medzibrode? To by ma zaujímalo. Akože nie, že som ti tam bol moderovať akciu. Ja moderovať akciu, ale nie na futbale. Počkať, bol Medzibrod v hlasovaní, toto ja mám všetko pod kontrolou a vždy prehral. Dvakrát som ho tam dal, prehral by dvakrát. Musím ti starostovi povedať. No? Suro, lebo si to nepodporil na tvojom Instagrame. No, to by bylo, ale nie, ja som... Presne, keďže tam nejste s hráčom Bila kamarát. Ja chodím na ten Medzibrod samozrejme na futbal a tam som pochopil, že faul, penálta je, keď starosta sa nerozšuluje proti tebe. Vtedy vieš, že ten super proste má pravdu. A to bolo párka, lebo Paolo, náš starosta, vie ten zápas prežíva ako správny dedinský starosta. Áno, áno, čak Suro je z Medzibrodu, ak by ste chceli vedieť. Bývam, som z Bystrice. Čakaj, kde teraz bývaš, lebo ty bývaš tak? Všade, nikde. Tik-tak, tik-tak. Okay. No dobre, Surko, zostanem pri tebe, keď si vypýtal slovo. A nepovedali môžeš prehodiť. Lebo tvoju hokejovú kariéru sme si tak trošku povedali a všetci ťa samozrejme poznajú. Ale tvoja trenerská kariéra, to čo? Akože chceš normálne akože sa tým živiť tiež? Ty či sa smieš? No, tak môžeš ti dať takúto otázku, že chceš sa tým živiť. Tak preformulujú, kľudne. Nie, ja som... Poď. No pozri sa, je to ako s týmto. Musíš tvrdo na sebe pracovať. Je to prvý rok, som rád akože za túto možnosť. A keď sa dáme zase serióznu tému, ako baví ma to, naplňa ma to. Myslím, že sa s tom aj posúvam ďalej, ale musím povedať, že je obrovský rozdiel, keď sa na hokej pozerá z pohľadu hráča a z pohľadu trénera. Napríklad aj tých spoluhráčov bývalých už v tomto čase poznáš úplne z iných stránok a niektoré ich stránky dobré, ale aj zlé si ako spoluhráč nemal šancu vidieť. Čiže kam to chceš dotiahnuť? No ty si hlavne videl v meste, po zápase. To hej, to teraz už nemôžeš. Počkaj, ale to je jeho minulosť. Nevrátajme sa do minulosti. Ale nepovedal, že oni mňa. Nepije. Ja ich. Počkaj, ale hej. No dobré. Keď ja si tvoje mesto večer pamätám v minulosti. A ty si teraz vlastne, akom, ty si čo? Asistent trénera. Asistent trénera. Bystrici, hrajú so Zvolenom teraz. Áno, to viem. S tvojimi. Sledujem. S tvojimi. Nie sú moji. Ideš tam ukončiť kariéru. To je pravda. Ale si povedal, že nie ideš končiť, tak si to myslím. Ale my to tu potrebujeme domotať. Ti hovorím, Elan, mi stále to ide normálne bomby. Čiže kam to chceš dotiahnuť? Tak tá trénerská stolička je... Prdkáva, preto sa spolieham na toto. Ale nie, samozrejme, chcem sa učiť a či mi dajú ponúka na ďalší rok, to teraz neviem. Hej, to už není môj. Ale ak ti príde ponúka, tak chceš zotrvať. Chcel by som ostať, samozrejme. Nechceš ako, že s tým seknúť. Ako baví ma to, je to zaujímavé. Sú tu aj ťažké časy, to je pravda. Hlavne tohto roku sa moc... Tá jeseň bola veľmi ťažká, sme mali veľa hráčov aj zranených. Čak, ale hrali ste všetko vonku na začiatku. No však plus k tomuto. Zápasy bolo vonka, takže boli sme na spodu tabulky, takže samozrejme tá spokojnosť nebola, ako si predstavovali. A dáme to trošku odľahčíme, takí hráči ako ja už skončili, takže to bude nebolo také. Je to tak, akože tí ostatní, Hans už a podobne, čo ty ja s tebou vyhrali, tak akože tiež tam boli. Sú v relácii, nie sú, to nebudeš spomínať. Oni nemajú čo prezentovať, vieš. Okay, Hans príde budúci týždeň. Tak to bude osi ospovať seba on. Dobre, čiže tak to ideme zhrnúť, hej. Tuto Suro sa živí hokejom a alkoholom. Tuto Vlado teda sa živí thajským boxom, ešte dá sa to tak povedať? No,
Nazvime to tak, áno. Dobre, a však tie Jimmy niečo a Jimmy, toto, no. Alkohol nejdeš predávať? Zatiaľ nie, no. Dobre, čiže rozhodca možno z teba? Rozhodca, no, to sa mi pozdáva. Keď si počul tú sumu. Tuto lad si zarobí 4 kg za mesiac rozhodovanie. Na jedený, chápeš? A ešte sa mama so sebou a máš aj niečo okrem toho? Tak ja robím strašne veľa vecí. Ja poznám iba 7 pracovných dní bez žiadneho víkendu, však lebo tam je futbal. Ale ako študujem na vysokej, budúci učiteľ telesnej a slovenčiny. Popri tom už teraz pracujem aj na základnej škole ako dobrovoľník, takže pre decka som pán učiteľ poštár. Takže ani tam ma to nejakým spôsobom neobíde. Popri tom ešte robíme na futbalovom svedze. Takže krásne. Rozlietaný kade tade. Tak si balíku, do alkoholu nejdeš teda? Zatiaľ nie, ale... Ho bude kupovať. Ale vieš čo, akože niekedy pri tých náročne nabitých dňoch, keď proste ráno o 6 vstávaš a prídeš o 8 alebo o 10 niekedy večer domov, tak proste už ti asi niekedy ani nič iné nezostane. No a tuto naša Kika sa živí moderovaním v televízii Hronka a v RTVS, teraz je hviezda inej ligy a my si pozrieme presne, ako túto našu hviezdu vnímajú naši fanúšikovia priamo v akcii. Poďme na to. Zápas zatiaľ. Dobrý, vedieme. No tak. No a góly pekné? Pekne. Krásny ten trestný kop. To v ligi nevidno. Tak... Počkaj, čo vás? Ako ešte raz? Čo vás až tento systém? Systém? To je telefon. To pôjde to. Kde? Na RTVS Šport budete, páni. Ledne, musíte mi dať čo... Múdre povedať. No tak ja som povedal krásny gol. Ja človek, si pekná kočka. Ďakujem vám, pozeráme dobrý fotbal, je tu výborný, Rušina vyhráva už 2-0. Skoro... Len zima mu je. Len zima mu je. Tak treba zahriať dačím, či? No ale to. Zachujeme tamto. To expresu zahrejeme a... Dobre. Ďakujem, to bol ináš pekný komentátorský vstup. Musím vás pochváliť, že máte na to naozaj vlohy. Ďakujem vám pekne. Soplik mu trčal. Krákočka, vidíme vás a ďakujeme vám. Aj my ďakujeme. No. Tak, čo na to vraníš? Zlatí boli, nie. Toto ano, sú tie najrozkošnejšie zlatý. Momenty iné ľudí. Akože vždy zažiješ proste niečo, čo nečakáš. Cieľovka jasná. Áno. To ale toto je paradox, že to vždy, keď prídeš na ten zápas, tak to proste z prvej vieš. Jasné. Z prvej vieš, kam máš ísť. Lebo vieš, že niečo z toho bude. Vieš, že z toho niečo bude, ale followery z toho nebudú. No, toto asi nie. No, takže... Kúpia si tie noviny, podľa mňa, s tebou. No, podľa mňa, no, nemyslím si. Ale surovú flašku by tiež kúpili potom. Skôr ako noviny. Ja si myslím, že skôr ako noviny. Počkať, teraz keď povie cenu, pochybujem. Tiež si myslím, že tam sú iné. Toto destiláty. Toto nie je... Domáce výroby. Chlapci a dievčatá, toto nie je Bororo. No. To Súro si zapýtal za toto. Čak, ideme to zverejniť, tú sumu? Zase biznis, poď. Jasné. Ja som mu povedal, že ho predám. No čo to, hej, čo to stojí? Čo to stojí? Vieš čo? Pre teba. Povedz bez... Povedz bez DPH, nech to lepšie znie. Tak, povedz bez DPH. Neviem ani vlastne... Za koľko to predávame my, či za koľko sa to v bare? Nie, počkej, za koľko to nie, predáva bar? Za koľko by si to predal Vladovi? 5 eur. 5 eur, 4, jedna fľaša. Také. Ale liter, nie? Ale pozor, to je nie, ako... No dobré, ale kebyže sa dostaneš na pulty do takej siete... Nie, takto, je to v jednej sieti. No. Neviem, čo môžeme menovať, myslím si. Môžeš. Fresh Market, tak sa volajú potraviny, nie? Fresh Market, nie? Bystrici. Ja chodím do Teska. Teda oni mi nosia. Alebo tak tam je to tuším, že 2,99. Aha. Čiže v krčmách je to akože... Tak samozrejme. Pribité, no. No, čas tak normálne, hej. Akože dobre si začal, lebo si zabil 5 a teraz už to za... Nie, tak ale v bare to za 5. To za 3 to už kupujem. V bare, a ja ti to predám za 5, sú. Akože ja o tom nepochybujem. Tam, kto ťa podporí, keď nie my, nie? Veď, ale ja som s tebou začínal. Áno, a ja s tebou. Pali, nabera, svali, či čo, všade som s vami bol. Tam som aj ja bol, pali, nabera, svali. Sice ja som očakal v inom parku vtedy, ale nemať, našli sme sa. No, čakaj, dneska si mi volal, že ako máš prízavrne, však som ti videjko poslal, nebudem videa pozerať. Ne, dobre, no. A toto je totál tajné, vieš, aby sem neprišlo 1000 ľudí na túto reláciu, vieš. Tak ale chce sa pozdravovali. Dúfam, že vláda prečíš, 7 tisíc vládok, chcete už mať 8 tu preboha.
No, tak divákov. Tu neviem, ale možno sa presunieme na tiež na štadión. No, presne tak. Kristinka, čiže vrátime sa k týmto tvojim followerom, budúcim bývalým. Takže toto je najkrajšie, hej, s takýmito pánmi. S takýmito pánmi, po prípade s takými, čo stoja pri bufete. Akože od začiatku zápasu, tí sú tiež veľmi výživní. V poslednej dobe aj tí rozhodcovia si idú tak akože dobre celkom. Ale to, vravím, to vidíš, kto ti niečo dá do života, ale, a kto aj, nie. Alebo v tvojom prípade aj cítiš miestami, nie? Hej, sú takí haptickí niektorí tí ľudia. Pozrite, že... chlapci, viete, čo povedala? Vodoko sa otočil na mňa, že čo? Ja som rozmýšľal, že či tam napríklad stretávaš aj nejaké že ženské pohľavy. Či väčšinou sú tam chlapi na tých? Akože 90% sú chlapi, po prípade sú to frajerky... Hokejistov som chcela povedať. Surové. Surové. Frajerky alebo ženy futbalistov, alebo sú to také tie štamgastky, také vieš, čo chodia naozaj, že, čo podporujú ten futbal. Ale to niekedy nie by si mohla aj s nimi spraviť rozhovor. Ja som robila s takými zlatými dvoma paniami, sa to povie. To bolo na juhu a jedna bola vlastne sa im tam starala o utieráky a o všetko a strašne akože nadávala na nich, že sú neporiadní, že si nevedia poriadok za sebou spraviť. Takže nájdú sa aj ženy, ale nie je ich veľa, no. Po väčšine sú to chlapi. Ale zase aj v Čakovciach bol dobre odchytený taký ženský rozhovor na tribúne. Čo povedala? Vráť nás do deja. Proste oni sa prišli pozrieť na futbal, nakoniec aj neriešili futbal. Riešili krik na telefón a neviem čo. Tiež som si to teraz prehrával nejak koľko dva nedozadu. Tie som ja natočil na tajnáša, normálne som na tribúne sedel pri babách. A takto som si dal, vieš? Telefón. Tak som si dal telefón. No, a ty chceš piť. A oni nevedeli, vieš, nevieš, že točím. Áno. A normálne išli strašné bomby, hej. A ja neviem, čo tam rozoberali, ja už si to presne nepamätám, ale normálne také nákupy a telefón a reklamovala som a aký boli, vieš. Krásne. No, naša cieľovka sú vyslovene, že 98% aj sledovateľov na YouTube, tam máš štatistiky, to poznáš, tak to sú proste chlapi jednoznačne. Preto som si sem troch chlapov pozval a jednu ženu, vieš. Aby sme išli vyslovene po našej cieľovke. Ale zase ženu hodnú troch chlapov, nie? Tak zase nahaj tak. Podľa čoho súdiš? Tak. Čo? Podľa tituliek. Presne. Zase na titulke, vieš. Nie je hocikto, iba Moravčíka, Kršača Kucianová. Presne tak. To je priezvisko úplne, že odpudzujúce všetkých potenciálnych. Hej. No, čiže si vydáta, čo? Áno. Takže ak ste to doteraz nevypli, aj tak budeme za chvíľu končiť. Môžete, kikuska. Som, 2 roky. No dobre, a teraz takýto sa s tebou stretávajú, ale nepíšu ti na Instagram a na toto, ale píšu ti aj somariny, nie? Nejaký taký. Á, hej, najdu sa, no. Najdu sa aj taký. No. Ale, no, dobre, budem teraz tak, že 80% je to fakt, že pozitívne, že nie sú nejako extrémne dotieraví alebo nepríjemní. A 20% je takých nechutných. Mala si aj tu mač, čo? A ti niekto tak poriadne, že nakladal, alebo niečo? To zatiaľ nie, s týmto som sa ináč vystretla. Iný túmač, hej, myslíme. Chalani ho čo pošlu. No. Iný túmač, no. A poklepem si, že ešte sa mi nestalo, teda, že by bol vyslovene niekto ku mne, že protivný, alebo niečo. Najdu sa taký, že kameruj ma, to neriešim. Ale taký, že protivný nie. Ale sú haptickí niektorí, no a hlavne takíto starší páni. Akože počujem, s tým slovom mi tu už začínaš. Nie, lebo starší páni... Daj preklad, že či oni vieš. Sú, vieš, oni akože no, prídu, robíš rozhovor a on sa, vieš, sa ti tak akože nenapadne stále, že moja, vieš, a takto sa ťa chytá. No, akože chodíš cvičiť, čo? No, samozrejme. preto som mu povedal, že obleč sa poriadne, lebo nemáme tu... Tak ale na čo som robil dneska biceps ráno, čo si ty myslíš? Či robil biceps? Naráchal to. Úplne. Vládo, ten nevysekaný úplne už teraz, nie? Ale čo si ešte nie? Kde to? Ešte 3 rožky a Parížak, hej? No, tak. Pekne v kľude, nie je čas na hrdinstvo, vidíš, zase vieš. No počkaj, a keď ešte dokončím, lebo však rozoberali sme ten tvoj posledný zápas, no. Tak ho akože dokončme teraz, že supera už máš? Nemám. Mal som. Chceš ísť? Ty pôjdeš, ty robíš bicáky. Mal som, ale nakoniec odskočil, takže zháňa sa. Sa ťa boja? Ja tak boja, no to zase by som tak nepovedal, ale tak určite to není medlízať. Ísť proti tebe tak myslíš, hej, aby som to chápal, lebo haptiku ešte stále načítal.
Čiže... No tak aj tak, samozrejme, tak už zase som v tom 20 rokov. Ako... No, dobre, ale máš 40, mne neurál, že sa ti nechce nikto postaviť. Veď... Akože nie, že by som sa pýtal. Nie, že by som sa pýtal. Si to môže skúsiť, tu chlapci. Aj keď ja odjak živa hovorím, lebo ja ťa poznám fakt vyše 20 rokov, že tohto stretnúť v krčme a nepoznať ho. Nič. Pôjde. Fúkneš. Pôjde. Fúkneš. Pôjde, ale no, je to blbé, lebo som videl jeho zápasy. Takže... Normálne tak niekoho zaženieme, určite. Niekto sa už obetuje. Niekto sa už obetuje, presne. No, tak to bolo pekné od neho. A nejaký Slovák alebo zahraničný, alebo tebe to úplne jedno, nevyberáš? Tak nikdy som nevyberal. To zase to nebolo nikdy nejaká moja taká, akože, aby som si vyberal súperov. Ale určite niekto zvon. Tak ako v rámci Československa už nemá byť kto. V podstate všetci, čo boli, tak boli porazení. Takže jedine niekto zvon už. V tvojej váhovke, hej, takého Vemolu by si tam nechcel dostať, či? Tak to je iná váhovka. Je, ako, pre mňa Vemola je jednak neatraktívny ako štýle boja. A, grappler. A tak celkovo presne. Je neatraktívny. No, ale pre niektoré... A, akože mať jeho váhu, tak ako si myslím, že to je... Je to ľavou zadnou, ako. Že by si ho dal, no, pravda, je to ako... Ďalší titulok? Konečne! Moravčík dá dole, Vemolu, ako nič. Vemolu. Nie, tak ako nič proti nemu, akože zlom, hej, ale... Aby on, vieš, no presne, podľa mňa on nie je až taký kvalitný zápas, hej, ako je prezentovaný. Robí ako osvetu tomu športu, jasné, to akože jasné. Marketingovo je výborné. To ako klobúk dole pred ním, hej. Súro, mal by si sa s ním spojiť. Je milión lepších fighterov ako on. No a s Danišom dvojku? Nemyslím si, že Igor by chcel ísť do druhýkrát. Čo, tam ešte dačo štekli? To neštekli, kamarát, to boli. Kokos, ja som to videl. Vy ste to videli? Ako to bol posledný tvoj zápas, nie? Áno. S Danišom a ja hovorím, toto sú najkrajšie KO, keď sa toto ti podarí, že na hlavu je to akože krása, hej, no, vizuálne. Ale keď chlapa vypneš ranou pod rebra, s tým, že hlava funguje, ale neurobiš tým absolútne nič, tak to je dobrý pocit. No, tak tak sa aj hovorí, že rozbí telo, hlava padne sama. To je naozaj je svetá pravda. Ne, to bolo krásne, že bolo vidno, že chalán nemal šancu sa proste v časovom limite dostať do ďalšieho boja. To ani o hodinu by nešiel. To fakt to až tak? To bolo fakt, no. To je na dlho. No, takže hľadáme supera. Kedy to máš o necelé 3 mesiace, hej? 18.6. na moje narodeniny. Ty máš 18.6. To by si mohol vedieť po toľkých rokoch. Haló? Dobre. Haló? Dobre, pozdravujem Mira. Neviem ani toto. Ja som v tomto úplne pohode. Takže tak. Dobre, budeme pomaličky končiť. Ja by som si urobil teraz akože vlastnú reklamu, hej, aby som mohol. Akože pre inú ligu. Dostali sme ďalší šálik. Idem na túto kameru, chlapci, tak ma tam skúste strihnúť. MŠK Novohrad Lučenec, a to je normálne zápasový šál. Chlpí sa. MFK Baník Veľký Krtíš. Normálne takéto krásne šáliky. Pôjde tu na našu stenu slávy namiesto Realu Madrid. Takže si to vážte, Real je tam len preto, že ste... Ďakujem. Rásička. Real je tam preto, že sme nemali dostatok šálov, aby to celé vyšlo. Ešte tam mám 4 arzenálske moje. Takže ešte posielajte šáliky v ďalších stretnutiach. V štúdiách vás takto krásne predstavím na kameru. Takže... Píšte nám správy, ja vám pošlem adresu, nebudem to tu úplne zverejňovať. Posielajte na túto našu sieň slávy stenu. Kika, pôjdeš ty na miesto mňa. Laci, ty si od Komárna, nie? Ty si ma pochopil, čo som to povedal. Áno, jasné. Ja chápem všetko dvojazyčne. Výborne. A nakoniec relácie mám tu pre vás takú akože interaktívnu vec. Joj. Za mnou ste si všimli, že toto úplne do inej ligy nepasuje. Veď akurát som sa chcel spýtať, že tie dresy, či nechceš vymeniť za nejakého iného hráča. Napríklad. Tak ja neviem, sú aj takého z Medzibrodu. Tam sú všetci Sokol a Javiar. Počúva, oni hrajú celkom vysokú, sú ťa štvorku. Skoro postupili do tretie raz. Jo, tam sa melú traky. To nič, tak to ja zmala. To mi nezbyl za takúto ligu, vieš, my sme inde. No, a práve o to ide, že máme veľkolepé štúdio a presne ten mix chceme v tom ukázať, že chceme, však takéto štúdio nemajú ani v Lige majstrov, či poviem. Na Šport jednotke, čiže my máme síce, našťastie diváci necítia, že ako je tu chladno. Ale... No prečo? Dobre tu je. Dobre si si dal vestičku. Čiže naozaj chceme taký mix toho najlepšieho s tým najnižším, čiže inoligovo, ligo majstrov, takže preto sú tie dresy za mnou.
a my sme sa rozhodli, že počas 15 častí tejto relácie, toto je prvá časť, rozhodneme navždy otázku, ktorá trápi celé ľudstvo už dobrých 15 rokov, a to je to, že či je lepší Messi alebo Ronaldo. Ronaldo. Mm-hmm. Nemám na výber iné možnosti. Nemáš. Pretože koho ešte riešia, že či bol najlepší? Ja stále riešim len rozhodcov, takže to je... Ja, dobre, tak budeš. Čiže ja vám dám nálepky takto 4 a vy to nalepíte pod toho, o kom si myslíte, že je najlepší v histórii, a o 15 týždňov, keď skončí táto relácia, tak raz a navždy iná liga rozsekne tento spor a vyhlási, že kto je najlepší, alebo kto bol, už končia chalani, najlepší hráč v histórii futbalu. Takže... A Messi má koľko rokov, vieš? Ešte, Ronaldo má 37, to som si 7 istý. Má? Po februári mal 37 a Messi má 33 alebo 34. Mladší, hej, mladší je. Čiže normálne tam, pod koho dáte nálepku, a ten, ktorý bude mať viac nálepiek, však ale to ste asi pochopili, po týchto štúdiách, čiže... Tak ten príde do relácie, dúfam. Bude musieť. Tak keď si ty prišiel, tak Adam by neprišiel. A čo v prípade remízy? Podľa mňa mi si to bude aj potrebovať marketingovo po tomto roku v Paríži, vieš? Toto je dobrá otázka. Čo v prípade remízy? V prípade remízy mám posledný hlas ja. To je všetko pripravené. Ty si už vypočítal, že to je 4x15, nie? Koľko? 60. Výborne, čiže ak bude 30-30, tak posledný si beriem právo veta, budem mať ja. Takže nech sa páči, ja vám to rozdám. Ďakujem ti. Pod svojho favorita. Ďakujem. Dúfam, že to spravíte s tými skrehnutými rukami. No, sú to nálepky. A ja takto interaktívne končím túto reláciu. Ďakujem Vladovi Moravčíkovi. Ďakujem aj ja. Tieskame, počkaj. Tieskaj. No, počkaj. Sám sebe nemusíš. Vládkovi Moravčíkovi, najlepšiemu thajskému boxerovi na Slovensku, a dlho po ňom nebude nikto taký dobrý. Láci, Anďal. Ty sa ma to tiež pýtala. Ja som sa o to pýtal pred reláciou a Láci Anďal, futbalový rozhodca, bývalý superstar. Ďakujem. Kristínka Kršačo Kucianová, naša hviezda, celebrita, popredných stránok novým. A Tomáško Surový, ďakujem aj tebe veľmi pekne, bývalý hokejista, teraz hokejový tréner a... Super chalan. A Kill Bill. Ďakujem ti krásne. Ďakujem pekne aj ja.